Priatelia, aktívna bunda od zaja a naše postrehy k nej. Dve veci. Izolácia, Primaloft Silver Active a technostrečové doplnky. Ako vidíte, sú tam aj vyčňovky na prsty. Okrem iného je odvetraná technostrečom po boku. Používa IKK Zipsy. Má vysoko položené vrecká pre potreby horolezcov a má priliehavú kapucňu, ktorú si viete zapnúť. Táto bunda váži cca 430 gramov, takže toľko bolo k bunde.